Vyrážame za ďalším dobrodružstvom. A dneska ide tímov oblečený Medvedica a ideme Medvedím údolím hore na hrebeň Karpát. Cyklotrasa Jurava. Premotáme sa cez Jur a smer Limbach. Sme za Jurom, popod Vinice na Limbach. Vzadu bol Pezinok. Popri limbašských Grinavských jazierkách hore sme v Limbach. Limbach, jazierka. Limbach, Pezinok, Zjazdík. Áno, potom doľava na konci. Pauza v Limbachu pred stúpaním na Somár Medvedím údolím. Križovatka nad Limbachom. Naposledy sme išli hore asfáltkou nad Limbachom. Teraz ideme Medvedím údolím hore. 2,5 km takéto sotolina. Potom začne stúpať. Medvedie údolie. Tam je vyvieračka a my ideme hore. To je to. Prvý kilometr, prvých 100 výškových. Máme asi 1,5 km stúpania od križovatky, 150 výškových, pekne idú mladenci. Hop, hop. Tam hore stúpanie. Páni cyklisti prichádzajú. Ideme rovno, ideme sem. Malým javorníkom, pauza chvíľko, pome, štartujeme ďalej. Pod malým javorníkom, odtiaľ sme prišli správa a ideme hore doľava na serpentínky. Dáme tu serpentínky. Začali a takto ideme hore. Tam pekne vidno hore, ako ideme stúpať. Tak sme pri Somárovi. Ideme pokračovať tam doľava hore, doprava sa ide na Pezinskú babu. A tu sú cyklisti. Ideme hore rovno. Do kopca. Tak, prichádzame hore na kopec. Pekne s výhľadmi. Záhorie. 700. Už sa blížime k Bielemu krížu. Tak. Zastávka Bielý kríž, teraz TBK 1, TBK 3 a tam. Zjazd v pozadí, stage na AC/DC. Tak už ideme domov. Nejakými malými pádmi.